Takže môžeme vytiahnuť. Vychádza im tu krásna karta. Vysoký má kňaz. Znamená to peťka, ktorá im dáva, že múdrosť a filozofiu, ktorú majú odovzdávať ďalej. Je tam budúcnosť, zmena v zamestnaní. Môžeme si ďalej pridať, je to karta svet. Svet im dáva, že majú možnosti, ktoré by boli pre nich. 21 je ako vo všetkom majú možnosti. Ono sa povie, že sa dá deliť, a dáme k tomu ešte karta krásna striedmosť, znamená mnohokrát 14, ktorá je ako oheň a voda sa neznášajú, ale pritom v alchymii znamená zlato. Takže aj pre nich je tu práca, ktorá bude zmena v zamestnaní, pracovná oblasť a obchodná húževnatosť a zdravíčko. Majú sa tam empatie, chopiť príležitosti a pochopiť jeden druhého. Ďalej im tu ešte aj krásna karta slniečko, ktorá im dáva, aby svojim žiarom a svojim svetlom pomohli a ukázali aj cestu iným. Takže pracovné príležitosti, ktoré majú, ktoré spoločné sú pre nich, je tam aj daná osudová cesta. A blázon, ako hovoríme tomu, že blázon bol kedysi poradcom kráľov, neznamená to niečo, ako že bol niekto pojašený, ale tam je tá múdrosť a filozofia, ktorá tiež sa odovzdáva ďalej. Je to podobné, ako sme začínali tým, že je tam vysoký kňaz, ktorý dáva veľkňaz. No a o súde im vychádza ešte aj karta, že pravý osud je tu pre nich. To, čo sa ukázalo, pokračujú ďalej. Je tu ešte jedna karta, ktorá im tu dáva vyselec. Ono sa hovorí, že tento vyselec, je to 12, že mnohokrát si myslia, že keď visia nad vodou, všetko je OK, ale tá voda, ktorá tam je, môže byť plitká, môže byť hlboká. Ak niekoho hodíme do vody a nevie plávať, môže sa utopiť. Aj pre nich znamená to, že do budúcna majú sa chopiť tej príležitosti, ktorá sa prináša, ktorá im ide, a do budúcna sa ukáže aj veľký ich finančný prínos. Ešte im tam môžeme pridať, áno, je to aj v partnerstve, majú lásku, ktorá im dáva, že 6 je tarotová karta zamilovaní. Mnohokrát dáva lásku, harmóniu, teplo domova, ale aj večnú dilemu. Rozhodovanie sa medzi dvoma osobami, medzi dvoma vecami, alebo aj medzi dvoma zamestnaniami. A môže to byť aj nejaké sťahovanie. A ešte im dáme jednu, je tam tarotová karta 8. V tomto znamená silu, že oni všetko, ktoré majú, vedia využiť a svojou silou dokážu skrotiť aj baránka. Tak pre nich je to pekný deň, pekný život a pekné ponaučenie. Tak im tam tieto karty prinášajú aj nové príležitosti, vyrovnanie a spravodlivosť. Najdôležitejšie sú tam tie doriešenie tých právnych záležitostí, ktoré by mali, či už finančné situácie, aby všetko dostali do rovnováhy. Je to najvhodnejší rok aj pre využitie svojich myšlienok na základe ich projektu. Vyjasniť si, zjednodušiť a zbaviť sa nejakej neochoty tolerovať. Jeden druhému majú pomáhať a nech sa páči. Dôležité je, aby ten rok im doniesol aj veci z minulosti, ktoré ešte nedoriešili, ako sa hovorí, páliť mosty s minulosťou a začať niečo nové. Takže pripraviť sa aj na nové začiatky, nové možnosti, nové motivácie. Presne tarotová karta, ktorú môžem dať naposledy, je tu väža, ktorá hovorí, že pálime mosty, končíme niečo, ale nemusíme búrať až do konca, stačí do polovičky. A potom ideme znova stavať, znova budovať a aj vzťah, partnerstvo, aj prácu. Tak želám týmto dvom osôbkam, Vierke a manželovi Pavlovi, do budúcna príjemné prežitie, príjemné pochopenie jeden druhého, aby sa dostali do lepších stavov, lepších možností v rodine aj, dá sa povedať, v práci.